Zdravím vás všetkých z rezortu 3 Pyramídy, Šťastie a Hia. Ako vidíte, za mnou sa nachádzajú bazény. Po mojej pravej ruke sa dokončuje celý komplex. V tomto rezorte 3 Pyramídy sa nachádza veľké nákupné centrum, cca 5 minút sa nachádza pláž, taktiež sa tu stavia promenáda, ktorá bude smerovať až na Dahár. Vedľa promenády sa nachádza cyklotrasa a taktiež sa tu nachádzajú aj prevádzky. Ako vidíte, všetky sú presklené a budú ponúkať rôzne občerstvenia ako káva, nealkohol, rôzne pochutiny. V tomto rezorte sa veľkom pracuje, nakoľko tento rezort bude dokončený už tohto roku v decembri.